Čaute Gule. V dnešnom videu si ukážeme a rozoberieme veci, ktoré so sebou nosievam v kapsičke na bicykli. Tak poďme na to. Takže čo je v tejto kapsičke? Ukazujeme si tu vlastne úplne základnú kapsičku na bicykel z Decathlonu s objemom 0,6 litra. To znamená, že sa tam toho nezmestí úplne veľa, ale ak si to rozumne vyskladáte, ak sa rozumne zbalíte, tak sa tam zmestí toho docela dosť. Výhodou je, že to dno, ten spod tej kapsičky je taký tvrdý, ak aj nemáte blatník a chodia vám sem nejaké kamene a podobne, tak to celé vydrží. Zároveň je to celé spravené z takého robustného, odolného materiálu a nemusíte sa báť, že tá kapsička len tak premokne alebo sa zničí. Ďalšie také veľké plus je podľa mňa to, že je celá takáto reflexná, že je takéto reflexnej farby a na zadnej strane má vlastne aj takúto reflexnú hlúposť, takže ak aj si zabudnete svetielko, tak máte tu nejaký reflexný prvok. Zároveň sa tu ešte dá do tohto výrezu nejaké svetielko, blikačka a podobne zavesiť, ak máte nejakú takú blikačku a nemali by ste uchytku na bicykel, takže to je taká núdzová záchrana. A poďme sa teda pozrieť dnu. Kapsička sa takto rozopína, je rozdelená na také dve sekcie, táto spodná, ktorá vám tu pekne takto vypadne a táto vrchná, kde si môžete skryť dušu alebo bombičky. Za mňa je toto veľmi fajn, lebo nemusíte si to dávať dole, aby ste tie veci našli, ale hneď tu takto vidíte nejaké tie oddelenia a poďme si teda popísať, čo tam mám ja. Tí, čo sledovali moje video o AirTagoch, tak som spomínal, že som nosieval AirTag v kapsičke alebo skrytý pod sedánkou. Keďže teraz mám bicykel v zime doma, tak ten AirTag využívam na to, že si ho dávam aj do iných vecí, takže ho mám hodený len v kapsičke. Ďalšia vec, ktorú tu mám, je takýto nôž. Je to malý skladací nožík, ale mňa najviac zaujali vždycky tieto nožničky a milión hociakých iných typov malých nožičkov alebo šrobovačikov a podobných vecí. Keďže môj bicykel už sám o sebe nemá žiadne karbonové prvky a ani ja nie som nejaký štíhly jazdec, nemusím šetriť na váhe a môžem si teda so sebou zobrať aj takýto nožiček. Zatiaľ som ho použiť nemusel, ale verím, že keď niekedy budem musieť, tak budem rád, že ho tu mám. Ďalšia podobná vec, povedal by som zo sekcie náradia, ktorú tu ešte mám. Multitool, je to nejaká sada kľúčov, ktorá obsahuje 1, 2, 3, 4, 5 imbusov a potom krížový a plochý šrobovák. Toto bolo tiež veľmi lacné náhradie z AliExpressu a veľmi funkčné, taktiež aj veľmi kvalitné. Ďalšiu vec a poslednú z tohto šufničku, tu mám takýto záchranný balíček, jeho obsah si môžeme ukázať ďalej vo videu. Môžeme sa teraz presunúť na to vrchné poschodie, ktoré je tu. Ja tu mám nasúkanú ako dušu, tak aj nejaké nástroje na zhadzovanie kolesa, takže poďme na to. V prvom rade tu mám nejakú dušu, táto duša už je použitá, vyservisovaná, takže dúfam, že v nej nebudú žiadne dierky a je nachystaná na ďalšie používanie. V neposlednom rade tu mám takéto sťahováky. Tieto sťahováky sú tiež z AliExpressu, sú z takého veľmi tvrdého plastu, povedal by som, že pôsobia dosť kvalitne. Dajú sa dať takto viaceré dokopy, že to pekne drží. Stálo to pár korún a myslím si, že je dobrá kúpa. Dobre Gule, spomenuli sme si takýto balíček, ktorý som si na začiatku vytiahol. Je to taký môj balíček záchrany. Poďme si teda teraz pozrieť, čo tam mám. Mám to v takomto plastovom sáčku, jednak kvôli ochrane proti vode, ale aby mi to v tej kapsičke nelietalo a všetko mi to nevypadlo, keď ju otvorím. Takže poďme na to, vyťahneme si prvú vec. Úplne základná vec, ktorú treba mať, je jeden leukoplastík. Nikdy nevieš, kedy sa trošku poškrapkáš
a porežeš, alebo keď máš otlak, takže ľahko sa to dá takto zohnúť, máš to tam, niekedy sa ti zíde. Dve takéto gumičky. Sú to gumičky, ktoré som dostal k nejakým svetlám alebo príslušenstvu na bicykel. Za mňa nosím to tu z toho dôvodu, že mám kadejaké svetlá, príslušenstvo, raz za čas si človek niečo pripne, orám a podobne. A slnko versus gumičky je vždycky silný bojovník a tie gumičky raz za čas prasknú, keď už vytuhnú. Takže z toho dôvodu tu nosím ja dve takéto, keby sa nejaká roztrhla, prípadne ak by som niekedy v budúcnosti potreboval niekde na niečo takúto gumičku, nič ma to nestojí ju tu mať a preto ich mám vždycky so sebou. Dôležitá vec, 5 eur jednoducho, ak vybehneme niekde na bicykel, jazdíme, ideme do bufetu a zistím, že som si zabudol cash, nie vždy v tých bufetoch odľahlých berú karty, takže peniaze na to, prípadne ak by sa niečo stalo, tak aspoň niekde na nejaký taxík a nech sa priblížim bližšie tam, kde bývam. Je to takáto násadka, respektíve adaptér na pumpu, nosím ho so sebou, opäť veľmi maličká vec, niekedy raz za 100 rokov sa mi to možno zíde a budem to potrebovať, takže stále so mnou. Šrobiky v podstate na držiak na fľašu a podobne, čiže je to taký typ šrobov. Ja som to tiež dostal k držiaku na fľaše, na bicykel. Od tej doby to so sebou nosím, lebo mi to došlo ešte zabalené v takomto malom sáčku a stále si hovorím, že možno niekde stratím raz v živote nejaký šrobík, takže potom skúsim využiť tento. Takú predposlednú vec, ktorú tu mám, je to opäť, povedal by som, taký multitool. Je to z AliExpressu, stálo to asi euro. Dôvod, prečo som si kúpil ja tento multitool je, že táto najmenšia dierka, ktorú tu vidíte, s ňou sa dá odťahovať a zaťahovať jadierko vo ventile. Kúpil som si to z toho dôvodu, že pumpu, ktorú používam, tak veľmi rada, keď si už koleso dofúkam a opäť idem tú pumpu dať preč a odšrobovávam ju, tak mi veľmi rada povolí to jadierko a potom mi vzduch fučí tade. Už neraz som sa na tom popálil, takže som si zaobstaral takýto tool. Inak tento tool vie doťahovať rôzne iné typy matičiek, skrutiek a podobne, takže opäť veľmi využiteľná vec, váži to asi tak 0 gramov, takže odporúčam. Poslednú vec, ktorú tu mám, sú podložka, respektíve dve podložky a dva šrobiky k tomu. A tieto šrobiky slúžia na upevnenie kufrov, na tretry. Toto zo skúseností som sa naučil, že aj mne sa častokrát povolil kufor za jazdy. Cítil som to, že je ten kufor voľnejší, takže som si to doťahoval. A z jednej jazdy, keď sme išli s kamarátkou, tak jej presne tento šrobík odpadol a potom mala celý čas taký dosť voľný ten kufor na nohe, sťažovala sa na to. Takže od tej doby, keď som si kúpil na moje topánky nové kufre, tak mi ostali z toho vlastne šrobiky, ktoré som si povedal, že si so sebou vezmem pre prípad, že by sa niečo takéto podobné zopakovalo. Dobre gule, to bolo odo mňa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a budem rád, ak mi dole do komentára napíšete, že čo v kapsičke nosievate vy a prípadne budem rád, ak mi odporúčite nejakú vec, ktorú som prípadne ja zabudol, nemám ju a myslíte si, že by som ju mal so sebou nosiť. Takže díky a čaute.